Druhým príkladom takým bolo, keď sme išli vytvoriť Quattro. Quattro je splátkový systém pre tých predajniach. A keď sme ho išli robiť, tak sme zase prišli do bank a tak ďalej a povedali, že viete čo, my by sme radi, Triangle je sice super systém, ale my vidíme perspektívu v tých predajniach, radi by sme spravili splátkový systém Quattro. Klasická odpoveď, vy ste blázni. Ako môžete realizovať v predajniach splátkový systém, keď do predajní už prišiel Multiservice, General Electric, druhá najsilnejšia finančná spoločnosť sveta, keď do všetkých slovenských predajní už vošiel CTLM, to je bankový dom Paribas, 50 krajín sveta, potom tam už bol Home Credit, ktorý je kapitál Českej poisťovne, ktorý bol v tom čase v 4 krajinách. Ako vy traja kiskovci z Popradu chcete bojovať proti druhej najsilnejšej finančnej spoločnosti sveta? Však vy nemáte šancu. A chcete len, že nehovoríme tu francúzsky. Ako to chcete? Kde máte tú odvahu, kde máte tú silu, že vy si myslíte, že proti týmto finančným spoločnostiam najsilnejším na svete sa vy tam nejaký chlapci z Popradu presadíte? Napokon do toho s nami išli. Dnes má Quattro 70% podiel trhu a všetky tie spoločnosti, ktoré tam boli, General Electric, CTL a Home Credit chytajú zvyšok. General Electric už aj z nášho trhu odišiel, už zavedol na ústup, pretože sme sa, čiže v prvom rade ľudia nám hovorili, nechoďte do toho, my sme povedali, my do toho pôjdeme, pretože tomu veríme, pretože vieme, ako sa správa slovenský zákazník, ako sa správajú slovenskí maloobchodníci. Sme lokálni ľudia a poznáme mentalitu ľudí a poznáme tento trh. A čo bolo našou obrovskou výhodou, a to si môžete mnohokrát všimnúť, že keď budete hľadať zamestnanie a chcete vstúpiť niekde do firmy, ktorá je riadená zo zahraničia, ktorá má centrálu v zahraničí a je riadená veľmi striktne zo zahraničia, stačí spraviť. Tak väčšinou na Slovensku má problém. Väčšinou máva problém, pretože tie rozdiely tu sú. A keď sa snaží niekto uplatniť to isté pravidlo, ten istý marketing, tie isté pravidlá presne rovnaké z pohľadu už len českého a slovenského, tak máte rozdiel. A to už nehovorím, keď nedaj pán Boh, to niekto vyskúša a priniesť nemecký model, kde sú nemeckí ľudia a zákazníci správajú absolútne odlišne. Takže druhé pravidlo, manažerské, ktorým som sa riadil, je, že príležitosť sa často nachádza z takej ručky. Ale nezabudnite, čo som povedal na začiatku. 95% je to právo, túto cestou vychoďte. Predtým, ako budete mať ten nápad, a všetci vám budú hovoriť, že nie, a vy už budete cítiť, že ste to našli, ako to riešiť, vždy pokora, skúšať, ako treba ísť na to vždy veľmi. Ale keď to vyjde,